Ja nebudem. Musíš? Nie, tam vedľa mám ešte niečo nedokončené, tak... Počká to, Ema. Dnes oslavujeme. Bola si bohovská. Naozaj, veľa si sa toho u mňa naučila. Že u teba. A nemôže to byť preto, že som prirodzený talent a strašne šikovná? No, to som nepovedal. Nemal by si o sebe toľko myslieť. Nie, Ema, ja som ti odovzdal všetky dôležité vedomosti, no a ty si urobila zvyšok. Som na teba hrdý, Ema. No, čo je? Tak, Ema. Tak. Sa páči? Ďakujem. Tak... Na spravodlivosť? Nie. Na budúcu najlepšiu právničku v meste. Čo oslavujeme? Nič. Alex mal otvorené šampanské, tak ma zavolal na pohárik. A ty čo tu robíš? Nemal si prísť až večer? Bál som sa o teba. Ale veď sme spolu neboli iba jeden deň. Nedvíhala si mi celú noc ani ráno. Aha. Áno. Volal si mi. A prečo si mi nedvíhala? Pretože som zaspala pri telke.